Na nejaké akcie záchranné, to už ten klub nejak prosperoval a bol známy. A k tej vetrieske môžem ja niečo povedať, pretože tá vetrieska, to bol ten začiatok, kde sme mali problémy s tou dopravou. Sme chodili na motorkách a isté, že tá výstroj bola pomerne ťažká, náročná, bolo toho viacej. Tak cez Svezarm nám vybavili alebo dali nám súhlas na pridelenie vyradeného vozidla V3S skriňového z Bratislavy. To bolo ako cvičné vozidlo pre výcvik vodičov. Tak nakoľko som mal toho času vodičák na riadenie tohto vozidla, spolu s Ďurom sme išli do Bratislavy pre toto vozidlo, kde nám ho odovzdali, ovšem to vozidlo bolo v tak dezolátnom stave, len s tou, že sme mali prepravenku na prepravu po vlastnej osi z Bratislavy do Spišskej Novej Vsi. Dvakrát nám to síce stýplo na stred križovatky v meste a našťastie išli druhé auta, ktoré nás rozťahli, ináč by sme boli zablokovali celú križovatku. No a po tej ceste maximálnou opatrnosťou sme to vozidlo dotiahli až do Spišskej Novej Vsi, kde na dvore Svezarmu sme ho zgenerálkovali s Ľuďom Dolanským a s kamarátmi, ktorí boli ochotní prispieť, nielen iniciatívou, ale aj svojimi vedomosťami. Motoricky sme museli ho zgenerálkovali, nalakovali a potom sme začali robiť výbavu a to je aj skrine, kde sa ukladali tie veci na potápanie, na spanie a proste, že by sa to vozidlo dalo využiť na tie účely, na ktoré sme si ho my doniesli. Bolo to kus poctivej a tvrdej práce, pretože to bolo ozaj vozidlo v dezolátnom stave. No a to vozidlo sme okrem toho, že sme využívali na to, že sme chodili na akcie potápacké, sme využívali na to, že by sme si aj získali nejaké koruny. Sa pomáhali niektorým podnikom, ktorí nám refundovali na naše konto určitú sumu, z ktorej sme mohli čerpať na vytváranie týchto akcií, materiálové zabezpečenie a takto sme proste živorili už v tom lepšom slova zmysle. No. Kde ste sa chodili najradšej potápať? No najradšej to sme sa chodili potápať na dedinky. To bola pre nás najbližšie dostupná vodná plocha. Boli ste tam vlastne doma, trávili ste tam víkendy, soboty, nedele, spali ste tam, mali ste tam nejakú spoločnú chatu? Mali sme tam chatu nášho kolegu z klubu Jura Hrastieho, hej, tam sme potom trávili noci, niekedy tu pod stanom, ale väčšinou na tej chate. Vráťme sa k základnému výcviku, ktorý musí prejsť každý potápač. Kde ste ho absolvovali a z čoho pozostával? Keďže Spišská Nová Ves nie, toho času nemala bazén, aby sme mohli tento výcvik absolvovať, sme používali bazén v Ganovciach, po prípade termálne kúpele Ružbachy. Výcvik pozostával z základného výcviku, to je splávanie plutvami, šnorklom a maskou. Absolvent sa musel naučiť dokonale ovládať plutvy, plávanie plutvami, používanie šnorklu a ako základ ešte aj vylievať masku pod vodou. Po absolvovaní takéhoto základného výcviku sme, keď bolo letné obdobie, sme pokračovali ďalej na dedinkách, kde už sme to spájali aj s prístrojovým potápaním, základmi prístrojového potápania, teóriou okolo toho a rôzne. Po absolvovaní základného výcviku môžete pomáhať aj záchrannej službe. Zúčastnili ste sa aj vy niektorých takýchto akcií? No okrem tej príjemnej športovej časti potapania sa práve ten výcvik aj tak riadi, že sa musí pomáhať pri tých záchranných akciách. Bo veľakrát sa stane, ako aj my sme sa veľa razy zúčastnili pri tých záchranných prácach, vyťahovaní potopených, že sme museli, hoci už vo väčšine prípadoch neskoro nás zavolali, takže sa už museli vyťahnuť len mŕtvi. No a okrem tej časti záchrany ľudských životov sa ešte využíva taktiež pri záchrane materiálnych škod pre tú hospodársku činnosť, o ktorej by vám viac mohol povedať aj tu na Jozef. Boli sme tiež na akcii záchrannej. Prepadol sa, v zimných mesiacoch sa prepadol buldozer pod ľad, kde sme zachraňovali. Bola to dosť náročná, nakoľko to bolo v prúdiacej vode. A pri menšej neopatrnosti mohol sa potápač dostať pod ľad, bo musel byť
uviazaní. Akcia skončila dobre, za čo sme boli aj odmenení. Vytiahli ste celý buldozer z vody? Nie, naša činnosť bola jedine uviazaním lana, upevnením na buldozer a musela to jedine technika zvládnuť. Tu na stole leží množstvo fotografií z vašej činnosti. Skúšali ste fotografovať alebo prípadne aj filmovať pod vodou? S filmovaním pod vodou bolo to naš horšie. V tomto čase neexistoval predaj žiadny box fotografický, myslím na tej profesionálnej úrovni. Takže sme sa to snažili vyrobiť, nejak pokud nejak sa hovorí na kolene. Pokusy tu boli, čiastočne bolo, aj úspešné boli. Ovšem, vzhľadom na viditeľnosť v našich vodách sme museli od toho upustiť. Dohľadnosť konkrétne na dedinkách, na priehrade, bola dosť malá. My sme v tomto čase nemali ešte ani zábleskové zariadenie, ani osvetovacú techniku, ktorú by sme mohli. Vlastne, a materiál nebol taký citlivý, farebný, alebo černobielý, že by sa dalo fotiť v týchto extrémnych podmienkach. Aké kryty ste používali na fotoaparáty? Kryty boli väčšinou vyrobené sami. Prvý kryt, ktorý som ja urobil sám na kameru Admiral 8, pochádzal z Hrnca. Predná časť bola novodurová. Vypadal dosť smiešne, ale neuveriteľne aj dosť dobrý záber som urobil. Pokúšali ste sa aj filmovať, prípadne ste natočili aj nejaký krátky film? Tak jeden krátky film bol natočený s touto kamerou a v tom takzvanom púzdre označením Papinovi hrniec číslo 1, kde sme chceli zdokumentovať túto našu činnosť pod vodou pre mládež a takto získavať ďalších adeptov pre našu športovú činnosť v tomto prostredí Slovenského raja. Týmto končíme naše stretnutie so zakladateľmi klubu Manta, ktorý položil základy športového potápania na Spiši.